Ahojte všetci na kanáli Velor. Dnes ukážem, ako podpísať PDF elektronicky. Ideme na Google, píšeme sem sign, áno. Tak si vyberieme, ktorú službu použijeme. Dobre? Napríklad Small PDF. Vyberieme PDF súbor, ktorý chceme podpísať. Mne je jedno, ktorý. Dajme tento. Tak. A môžeme podpísať dokument. Klikneme na podpísať. Tu klikneme na podpisy. Nový podpis. Áno? Tu napíšeme podpis alebo ho nahráme. Klikneme vytvoriť a hodíme ho sem. Môžeme ho aj upraviť. Takto, povedzme. Hotovo. A stiahnuť. To bol Velor s vami. Dajte lajky. Všetkým ahoj.